Tak, nový rok 2022 máme pred nami, ale nie len nové veci v novom roku nás čakajú, ale zároveň chceme niekedy pokračovať aj v tých starých. V tomto prípade myslím tradíciu informovania vás, občanov mesta Žarnovica, o tom, čo sa deje u nás v kancelárii, čo robíme. Takže v tejto tradícii by sme chceli pokračovať. Tým pádom vám poviem niečo, čo sme robili my projektoví manažeri v mesiaci január. Začali sme trošku tak hekticky. Ozvali sa nám miestni futbalisti s tým, že je otvorená výzva Slovenského futbalového zväzu, prostredníctvom ktorej vieme získať prostriedky na futbalový štadión. To sa nám teda nakoniec aj podarilo sa do tejto výzvy zapojiť a teda začiatkom januára sme posielali projekt, ktorého predmetom je skúšame, alebo teda ideme žiadať finančné prostriedky na zavlažovanie plochy futbalového štadióna. To bola taká prvá vec, ktorej sme sa venovali tento rok. Následne nás ako mesto Žarnovica kontaktovala spoločnosť Paketa. To je bývalá zásielkovňa, to asi poznáte vy, ktorí kupujete online veci. A táto spoločnosť nám ponúkla možnosť, že by v meste Žarnovica umiestnila svoj takzvaný Z-box. To znamená niečo podobné ako je Alza-box, teda priestor, kde je možné vyzdvihnúť si balíčky 24 hodín denne. Takže v priebehu januára sme sa venovali aj tomu, že spolu s kolegami hľadáme vhodné umiestnenie pre takýto Z-box. A veríme, že sa nám to podarí v najbližších týždňoch dotiahnuť, čo by teda znamenalo, že v Žarnovici bude možnosť nielen vyzdvihovať balíčky zásielkovni, ale zároveň aj v takomto Z-boxe. Ďalšia väčšia vec, ktorej som sa venoval dosť času v priebehu januára, bol nový web mestského podniku služieb. Nový pán konateľ, pán Gondko, ma oslovil s tým, či by som mu nejakým spôsobom nepomohol. A keďže som získal podporu zo strany primátora v tejto veci, tak som bol súčinný aj pri tvorbe novej web stránky. Táto nová web stránka už funguje, takže verím, že pre vás všetkých bude jednoduchší prístup k informáciám mestského podniku a zároveň budeme aj trošku modernejší, teda mestský podnik a jeho web stránka. Ďalšia, taká väčšia vec, ktorá sa chystá v mestskom športovom areáli, je možnosť predkladania projektov na prípravu a výstavbu športových hál. Ministerstvo regionálneho rozvoja vyhlásilo takúto výzvu s tým, že do júna 2022 je potrebné predložiť projekt. Na to, aby sme predložili projekt, potrebujeme mať projektovú dokumentáciu. Takže v januári sme začali robiť na tom, aby sme získali projektovú dokumentáciu. Aktuálne je vonku výzva, teda verejné obstarávanie alebo prieskum trhu na zhotoviteľa projektovej dokumentácie. Takže ak sa nám podarí obstarať projektovú dokumentáciu a zároveň ju vypracovať, tak veríme, že v júni podávame projekt na výstavbu novej športovej haly, respektíve multifunkčnej haly v mestskom športovom areáli. A na záver už len taká možno formalitka, malá drobnosť. Okrem týchto všetkých vecí, takisto sa snažíme úrad aj modernizovať. Snažíme byť čoraz modernejší v komunikácii s vami občanmi. A jedným z takýchto prostriedkov na modernizáciu sú mandátne certifikáty. Mandátne certifikáty sú také elektronické podpisy primátora, viceprimátorky, ktoré je potrebné na začiatku tohoto roka obnoviť, čiže aj pri tomto som bol súčinný v uplynulých dňoch. Vážení občania, začiatok roka sa už tradične spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania daňového priznania k dani z nehnuteľnosti. Daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti na rok 2022 sa podáva mestu Žarnovica v termíne do 31. januára 2022.
Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas minulého roka 2021 také zmeny skutočností, ktoré majú vplyv na vyrobenie dane z nehnuteľnosti na rok 2022, napríklad kúpa nehnuteľnosti, predaj nehnuteľnosti, zmena výmeru alebo druhu pozemku, zmena čísla parcely v dôsledku nového geometrického plánu, zmena výmery zastavanej plochy stavby, zmena účelu využitia stavby, bytu alebo nebytového priestoru. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2021 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2021 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2022 na tlačive daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta v záložke Chceme vybaviť tlačiva na stiahnutie v časti dane alebo je k dispozícii v klientskom centre mestského úradu. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, v ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. V prípade zániku vlastníctva nehnuteľnosti sa podáva čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Najneskôr do 31. januára 2022 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si aj nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti v roku 2022 na tlačivé príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť občania, ktorí sú v hmotnej núdzi, a tiež občania, ktorým bol v roku 2021 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2022. Uplatnenie zníženia dane je možné len do 31. januára 2022. Po tomto termíne nárok na zníženie dane v roku 2022 zaniká. Občanom starším ako 70 rokov bude zníženie dane poskytnuté automaticky podľa našej evidencie bez povinnosti uplatňovať si nárok. V prípade, že daňové priznanie nebude podané v termíne do 31. januára 2022, správca dane vyrobí daňovníkovi pokutu, ktorej minimálna výška podľa zákona je 5 eur. Daňové priznanie môžu občania podať aj elektronicky v prípade, že majú aktivovanú elektronickú schránku alebo ho môžu vyplnené podať v podateľni mestského úradu na prízemí úradu v klientskom centre počas úradných hodín. Prvý mesiac v kalendárnom roku a zároveň mesiac, keď sme bilancovali výsledky za prvý polrok školského roka 2021-2022, máme na konci. Pedagogická rada zhodnotila výsledky žiakov za toto pre nás všetkých náročné obdobie a prerokovala a odsúhlasila ukončenie prvého polroka k 31. januáru. K tomuto rozhodnutiu nás viedol fakt, že žiaci počas 5 mesiacov nadobudli dostatočný počet známok a nebol problém s ich uzatvorením. Výpisy z klasifikácie za prvý polrok odošleme zákonným zástupcom žiakov 31. januára prostredníctvom EduPage. 4. februára, to je v piatok, budú mať deti polročné prázdniny. Sme radi, že ministerstvo školstva opäť podalo školám v tejto náročnej situácii pomocnú ruku a pripravilo projekt Spolu múdrejší 3, do ktorého sme sa zapojili aj my. Vďaka nemu bude naša škola v mesiacoch január až jún vytvárať podmienky na zlepšovanie vedomostí a zručnosti žiakov na hodinách mimo vyučovania. Žiaci si budú doplňať vedomosti z hlavných vzdelávacích oblastí, ako je jazyk a komunikácia, matematika a informatika, človek a spoločnosť, človek a príroda. Projekt sa realizuje so zámerom pomôcť žiakom, ktorí zaostávajú alebo si potrebujú preopakovať učivo.
Ministerstvo školstva v aktualizovanom školskom semafore povolilo školám uskutočniť aj kurzy. Preto by sme radi potešili aj našich deviatakov. Ak nám to situácia súvisiaca s pandémiou COVID-19 dovolí, zorganizujeme pre nich lyžiarsky kurz s dennou dochádzkou. Teší ma, že popri vyučovaní sa mnohí žiaci aj naďalej zapájajú do rôznych súťaží. Je potešiteľné, že sú v nich úspešní. Útorok 11. januára sa žiaci 8. a 9. ročníkov našej školy zapojili do školského kola biologickej olympiády v kategórii C. V teoreticko-praktickej časti súťažilo 16 žiakov. Úspešnými riešiteľmi boli Zuzana Beňová z 8. A, Jakub Kukučka z 8. B, Eliška Kotrusová z 9. A, Andrea Pavolová z 9. A, Marek Rosenberg z 8. A, Samko Miller z 9. B, Alžbeta Lesná z 8. B, Barbora Kašková z 8. A, Marek Oslanec z 9. B, Richard Maslen z 9. B a Alžbeta Káčerová z 8. B triedy. Do okresného kola z prvého miesta postúpila Vanda Lošonská z 9. B triedy a z druhého miesta postúpila Hanka Šmondrková z 8. B triedy. V projektovej časti so svojimi postermi budú našu školu reprezentovať Eliška Kotrusová a Andrea Pavolová z 9. A triedy. Ďakujeme všetkým žiakom za ich účasť a postupujúcim držíme palce v okresnom kole. Po predĺžených vianočných prázdninách sa žiaci vrátili aj do základnej umeleckej školy v Žarnovici. Začali sme učiť vo všetkých odboroch prezenčne. Obnovila sa výučba v hudobnom, výtvarnom aj v tanečnom odbore. V škole žiakov po prázdninách čakali aj nové hudobné nástroje. Gitary, akordeón, mikrofóny a mixážny pult. Novým nábytkom sme vylepšili prostredie a vzhľad niektorých tried. Do ateliéru okrem výtvarného materiálu pribudol nový fotoaparát na dokumentáciu našej tvorivosti a žehličky na enkaustiku. Pre pedagógov sme zakúpili 3 notebooky, ktoré nám určite pomôžu pri dištančnej výučbe. V čase Vianoc sme chceli spríjemniť a potešiť všetkých rodičov a našich priaznivcov nahrávkami detí na facebookovej stránke školy. Žiaci so svojimi učiteľmi nahrali krátke videá, kde jednotlivé hudobné čísla boli prepojené zimnou pranostikou. Aspoň touto formou chceli deti pre svojich blízkych vytvoriť sviatočnú atmosféru Vianoc. V mesiaci február, samozrejme, ak sa situácia nezhorší, plánujeme aj malé koncerty naživo. 2. a 11. februára pripravujeme interné prehrávky, na ktorých by sa mohli zúčastniť už aj rodičia detí. Interné prehrávky sú malé vystúpenia, ktoré sa obyčajne organizujú pravidelne cez školský rok s cieľom, aby sa deti rozohrali, predviedli rodičom a učiteľom, čo sa naučili a vedeli sa zbaviť trémy. Tak sa pripravujú na väčšie verejné vystúpenia. Dúfajme, že s pribúdajúcim slniečkom sa čoskoro dočkáme aj väčších koncertov. Prvý polrok školského roka je za nami a usilovní žiaci základnej umeleckej školy sa môžu pochváliť nielen dobrými známkami, ale aj ocenením, napríklad na Bienále portrétu v Košiciach, kde Tobias Bielik, žiak 2. ročníka a Hanka Pavolová, žiačka 4. ročníka, získali vo veľkej konkurencii za svoje výtvarné práce čestné uznania. Táto súťaž sa organizuje každé 2 roky a tento rok sa konala prvýkrát online. Srdečne gratulujeme a tešíme sa, že sa žiaci takto aktívne zúčastňujú súťaží.